Dobrý deň. Som Niko z Bettermile a dnes vám vysvetlím, ako optimalizovať poradie podľa vašich potrieb v aplikácii Bettermile. Existujú rôzne spôsoby, ako ovplyvniť vašu sekvenciu. Kliknite na položku Doručiť. Tento symbol vám zobrazí niekoľko možností, ktoré vám pomôžu s vašou sekvenciou. Kliknutím na Select First Waypoint vybrať prvý bod trasy otvoríte zoznam všetkých bodov trasy. Tu si môžete vybrať ten, ku ktorému chcete jazdiť ako prvý. Posledná možnosť vám umožňuje optimalizovať alebo opätovne optimalizovať sekvenciu. Týmto najčastejšie zmeníte sekvenciu na lepšiu alternatívu. Pomocou druhej možnosti môžete obnoviť predchádzajúcu sekvenciu. Ak narazíte na problém, klepnite na mapu a neváhajte nám poslať správu a vám čo najskôr pomôžeme. Máte nejaké otázky? Pozrite si naše ďalšie videá alebo nás kontaktujte. Bettermile. Empowering Last Mile Delivery.